Dnes si ukážeme, ako môžeme upravovať rôzne fotografie alebo obrázky pomocou online aplikácií. Ja som sa rozhodol pre pixel.com. Máme tu na výber z rôznych editorov, ako je napríklad OpenPixel Express. Najprv musíme dať načítať fotku alebo obrázok, ktorý chceme upravovať. Keď sa nám fotka alebo obrázok načíta, môžeme prejsť k úprave. Máme na výber z veľkej škály nástrojov. Môžeme napríklad obrázok orezať v ľubovoľnom pomere alebo aj podľa seba. Ja som sa rozhodol pre takýto pomer. Obrázok môžeme aj zväčšiť alebo zmenšiť. Môžeme takisto meniť alebo upravovať farbu. Ale aj kontrast. Alebo jas. Takisto môžeme fotku aj zaostriť. Aplikácia nám ju zaostrí automaticky, ale my si to môžeme upraviť podľa seba. A keď sme spokojní, len stlačíme Apply. Je tu veľké množstvo nástrojov, ktoré môžeme využiť. Takisto môžeme fotku aj rozmazať, ale všetko závisí od toho, akú fotku máte a ako ju chcete upraviť. Len sa s tým treba viacej pohrať. Na výber máme aj rôzne efekty, ako je napríklad takéto niečo, ale v tomto prípade to nechceme. Môžeme pridať aj rôzne tiene na fotku alebo obrázok. Ja som sa rozhodol pre tento. Takisto sú tu aj rôzne efekty, aby fotka vyzerala alebo budila dojem, že je veľmi stará. Je to samozrejme veľmi veľký výber, tak stačí si len vybrať. Rozhodol som sa pre tento. Takisto tu môžeme pridávať rôzne rámiky, biele alebo čierne, alebo akékoľvek tu nájdete. Môžeme pridávať aj obrázky, podľa toho, akú fotku alebo obrázok už máme, tak si môžeme navodiť rôzny typ obrázkov. Keďže ja mám takú letnú, tak som sa rozhodol pre taký letný obrázok. Obrázok môžeme ľubovoľne posúvať, zmenšovať, zväčšovať, natáčať, ale aj meniť jeho farbu. Takisto môžeme pridať aj nejaký nápis. Máme tu na výber z viacerých druhov písma. Nápis môžeme takisto upravovať, rôzne presúvať, zväčšovať, zmenšovať, ľubovoľne otočiť, ale aj meniť jeho farbu. Keď sme s obrázkom už spokojní, môžeme ho dať uložiť, zvolíme najvyššiu kvalitu, zvolíme súbor, do ktorého, alebo zložku, do ktorého chceme uložiť. Takisto si ho môžeme aj pomenovať. Ďakujem za pozornosť.